ani neviem, či to sem patrí. Neviem, ako s tým ďalej. Je mi fakt zle. Odpovedala som z geografie pred tabulou, som trémistka a nie je mi to príjemné, ale nejako to dávam. Ale toto bol hrot. Nevedela som niečo, poplitla som si, ja už ani neviem a ona profka spustila taký náklad, že aká som sprostá, že to nikam nedotiahnem, čo chcem, keď ani toto neviem, mňa to už fakt nebaví. Nebaví ma kúkať na storočné mapy. Bavia ma iné predmety, ale zhodila ma pred celou triedou. Čas sa smiala a pridala sa k nej, čas mlčala a nechápala, čo sa deje. A je toto v poriadku? Má niekto na toto právo? Teraz, keď mám ísť pre tabulu aj na predmetoch, ktoré mám rada, mám krče v žalúdku. Tak fakt obdivujem to, že si nám to napísala. A skutočne nikto nemá právo na to sa k tebe takto správať a už vôbec nie nejaký profesor, učiteľ, niekto, kto by tam mal byť práve preto, aby to vzdelávanie išlo ľahšie. A je super, že vieš, že máš tie predmety, ktoré ti idú viac, ktoré ťa bavia. A je to úplne normálne, že asi všetci máme také, ktoré nás bavia viac a v ktorých sa aj viac vyznáme. A rozhodne v tomto nemusí zostávať sama. V poriadku to nie je a môžeš o tom povedať rodičom alebo možno nejakým dospelým, ktorým dôveruješ a rozhodne by o tom mohol počuť aj tvoj triedny učiteľ. Alebo keď to nepôjde cez toho triedneho učiteľa, tak aj napísať nejaký podnet riaditeľovi školy. Možno práve so svojimi rodičmi. Ja by som možno ešte zareagovala na to, čo si napísala hneď v prvom riadku a to je, že ani neviem, či to sem patrí. Presne toto sem patrí. Úplne na správnom mieste si bola a naozaj ďakujem, že si o tom hovorila. A ešte mi napadá, že boli tam ľudia, ktorí sa nesmiali a ktorí nechápali, čo sa deje. Že je hrozne fajn. Že tam sú, že tam boli v tej triede, aj keď boli rôzne emócie a že možno mať podporu aj v tých svojich spolužiakoch v tom a že nebyť na to sama a možno fakt vyhľadať toho dospelého v tej škole, ku ktorému máte dôveru. A ak sa necítiš na to ísť sama a vieš, že z týchto ľudí v tej triede je niekto, kto by ťa v tom vedel podporiť, sprevádzať, išiel tam s tebou, tak poď do toho. Mm-hmm. Že veľmi ťa v tom podporujeme. Za mňa ešte jedna taká vec, že niekto, kto tam s tebou môže ísť, je taktiež ten školský psychológ alebo výchovný poradca, ten odborný tím, ktorý má na starosť vlastne to, aby sa tam všetci cítili príjemne, aby tam sa nediali takéto veci. Takže určite sa máš komu ozvať a fakt ti v tom držíme hrozne palce. Z toho nášho pohľadu naozaj odsudzujeme to, čo sa v tej triede stalo. Nikto nemá právo na nikoho takto kričať, nikto nemá právo niekoho takto zhadzovať a naozaj toto je situácia, ktorá sa dá riešiť aj tým, že sa jedná o nejakého konkrétneho učiteľa a že je to práve na tom riaditeľovi, aby z toho vyvodil nejakú zodpovednosť. Je to jeho úloha, je to jeho povinnosť, je to jeho kompetencia s tým niečo urobiť. Potrebuje to ale vedieť. Na to, aby s tým niečo urobil, potrebuje to vedieť a ak máš v sebe tú odvahu, ja verím, že ju máš, lebo aj to, že si nám to napísala, asi nejakú dávku odvahy chcelo, nenechávaj si to pre seba. Nájdi tam niekoho, či už doma alebo v tej škole, kto by ti pomohol s tým, aby si to povedala smerom k ľuďom, ktorí s tým naozaj niečo môžu robiť. A uvidíš aj podľa toho, aká bude tá reakcia tej riaditeľky alebo riaditeľa. A ak by sa nič nepohlo, tak potom je to na ďalší, ako keby, že ďalšie kroky, o ktorých sa tu môžeme potom baviť. Určite. Hej.